Vítejte v našem prvním seriále Minecraft. Toto sú moji kamočky, Sandrika a Lenka. Pozdravte sa. Ja som Sandrika, čo práve skáče. Tá farebná je Lenka. Fajn. Prepáčte mi diváci, ale dneska nám to tu bude blbnúť. Opýtam sa, komu sa vyliahol had. Mne. No tak bude moja Lenka, lebo sa mi ukázala voľačo lesovať Poppy. Dobre. Poppy. Takže Počkajte, Poppy. pripojím Viki. Kde je Poppy? Kde máme Poppy? Počkajte, pripojím Viki. Dobrá, ale niekde to nehučí, lebo my už natáčame video a mne to tu blbne. Moji diváci, budeme končiť. Asi. Toto nebude moc dlhé video. Prepáčte, ale máme maximálne 10 sekúnd povolenie. Máme 10 sekúnd dovolenie natáčať video. Takže dneska vám len ukážeme, Nie 10 sekúnd, 10 minút. No tak 10 minút vám ukážeme, ukážeme vám náš dom a keby ste niečo chceli, ďalších 10 sekúnd vám ukážeme jedno video. Nájdete si ma na YouTube. Hej Lenka, ty už máš vodu. Takže toto sú naši psíkovia. No, začneme. Žijeme v takejto malinkej krajinke a otvorte mi dvere, lebo mi to pôjde. Tady mám označené miesto domu. A toto je náš malinký domček. Jak vidíte. Zvonka sa zdá malý, ale znútra je obr. No, znútra je obr. Ukážem vám náš spawn. Máme tu aj Lenku, jak vidíte. Ja som vo vykynenej izbe. Everybody dance now. To fakt, ja chcem tam ísť. Kúsa som otvárala dvere a vchala sa dovnútra, až som tu čakám. No tak, pardon, milí diváci, ale nemôžem za nič. Takže toto bolo asi. Choď preč. Choď preč. Však som tam není. A pýtajte sa na odpovede a na také veci. Takže toto je náš spawn. A to bude asi všetko. No tak, sa uvidíme na ďalšom díle. Čo? Tak krátky to nebolo ani 10 minút, Miška. Počkať, ešte natáčam. No tak, uvidíme sa na ďalšom díle.